kde stáli teraz 5 hodín. No, však to je jasné. Čiže cez noc. Najlepšie cez noc. Keď máte 10 A nabíjačku, tak nabíjate 8 hodín. Keď máte 12, tak nabíjate 5,4 hodiny, 5,6. A keď máte 16, tak za 4 hodiny si nabijete auto. To poviem doprava. Na pomalšie, lebo to bolí a citlivá brzda. Ja som spojku stlačal. Ja. Pardon. Má to ABS, hej, všetko? Má. Má? Má to všetko. Má. Hej, a teraz Doprava. doprava. Ja už zo zvyku tú spojku som išiel stlačať. Stredový panel komplet dotykový, ako aj displej. Dá sa tu nastaviť rôzne veci. Rádio, navigácia, displej, vozidlo, telefón. Navigácia sa tu prepnúť. Tu sa dá vybrať vedľa kľúček. Destinácia, kam pôjdeme. Teraz doľava? Doľava pôjdeme. Dáme tu telefón, s ktorým komunikujete s Není autom. připojen žádný telefon. Můžete říci spárovat nebo vybrat zařízení. Spárovat! Chcete přidat nebo odstranit zařízení? Přidat! Zkuste provést spárování na externím Nastavíte si zařízení Bluetooth na pomocí telefóne, kódu vyhľadáte, 1, 2, napíšete kód. 3, 4,